My sa tešíme a sme radi so Sonkou, že ste si na nasledujúcich 90 minút vybrali našu spoločnosť. Vítajte v našom dámskom klube. Príjemné popoludne, milí diváci, naozaj blížia sa sviatky a tomu sa bude venovať aj naša medicínska téma. Budeme hovoriť o zlozvykoch Slovákov v stravovaní. Tie sa určite prejavia počas tých sviatkov, ale toto bude rozhovor, ktorý by vás mohol inšpirovať k tomu, aby ste sa zamysleli nad svojim stravovaním. Musia majú radi nejaké mäso, najmä šunku. A tak sme sa rozhodli, že zistíme, ako sa taká šunka vyrába a pripravili sme pre vás jednu skvelú dokrutku. Sonia, ale ja sa veľmi teším na tie dnešné recepty, pretože tá ryba je taká netradičná, dá sa povedať. Budeme dnes pripravovať zaujímavé recepty, teda nie my, ale Mirko Snopko z Jesetera. No a myslím si, že v tých úvodných minútach dnešného dámskeho klubu sa s ňou zoznámime. Počula aj naša ďalšia hostka Tamara Dynaj, vítajte. Dobrý deň. Tamarka, my sa budeme spolu rozprávať o takých rôznych doplnkoch, ktoré samozrejme predovšetkým majú splniť to funkčné hľadisko, o čo nám najviac ide, a to je to, aby nás zahriali. Čiže aby nás neoziavali prsty, aby nás neoziavali uši, aby nám nebolo zima na hlavu. Čo sú vlastne také zimné doplnky typické podľa vás? Tamarka, to funkčné hľadisko a tá praktická stránka, to je fakt tá dominanta naozaj, podľa čoho si ľudia asi vyberajú, ale chceme aj, aby to bolo ľúbivé, hravé, detské, farebné, čiže majú vlastne aj tento, má tento aspekt pri výbere zohráva nejakú dôležitú úlohu. Varianty, ale aj dospelácké, lebo aj my dospeli sme stále takými deťmi. Čiže to sú vlastne také tie aktuálne trendy, dá sa povedať, že tá farebnosť a možno také tie výrazné motívy, ktoré práve v tomto predvianočnom období sú ako si brané. Mi príde na um veľmi taká zvláštna história takých takzvaných, nie že by toto bolo pre Boha škaredé, ale takzvaná história, že škaredých svetrov, to sú také tie, ja poviem, také svetre, ktoré majú nejaký veľký detail, nejaký gíč pre niekoho a tak ďalej. Čiže a vy k tomu viete takisto niečo zaujímavé povedať? Áno, táto história týchto ugly Christmas sweaters, teda škaredých vianočných svetrov, tá siaha až niekde do 50. rokov. Oni pôvodne vznikli tak, že mali mať funkciu vlastne oslavovať tie Vianoce a ten zimný čas a boli pôvodne minimalistické. A neskôr sa v 80. Tami, vy ste povedali, že rôzne motívy, rôzne vzory, rôzne farby, mamičky, otcovia, aj sa trošku tie motívy možno prispôsobujú práve, že tým... Ono, áno, a v neposlednom rade, keby sme sa aj trošku pobehali alebo na sankovačke, tak sa je to pod určite lepšie ako teda ten vrchný materiál, takže aj v tom je to. Musíme vedieť aj teda zadovažiť si možno správnu veľkosť tej čiapky. Treba si samozrejme dobre, možno aj vyskúšať niečo, hlavne pri tých maličkých deťoch, že buď sú teda čiapky, ktoré sa len nasádzajú na hlavku, alebo potom sú rôzne formy zavezovania pod tú brádu a tak ďalej, aby to naozaj zostalo tam, kde je. A akú máte skúsenosť možno s pánmi sú? Nie sú takí, dá sa povedať, že konzervatívni? Vy ste spomínali ešte dva také pojmy, ktoré by sme si mohli vysvetliť, a to je, že buď sveter, alebo kardigán, takže aký je v tom základný rozdiel a môžeme si teda možno aj niečo ukázať. Vy máte predpokladám lepší a ja teda to mám veľmi rada, keď sú zakryté kríž a potom ešte aj to teda siaha niečo pod ten zadok, lebo naozaj my sme trošku možno také uzimené a keď sa chystáme niekde na nejakú dlhšiu prechádzku, tak je nám teplejšia, cítime sa oveľa, oveľa príjemnejšie, aj oveľa dlhšie teda vydržíme vonku. No a tým, že my vidíme naozaj rôzne vzory, rôzne farby, ako sa potom správne starať o takéto kúsky toho oblečenia, aby teraz si zachovali aj ten svoj správny tvár a hlavne aj tú stálofarbu. Určite nám teda bude teplúčko a zahrajú nás. No a teplúčko je možno sem tam aj Mirkovi v našej kuchyni. Uvidíme, ako im to ide v rámci druhého vstupu. Sonka, nech sa páči. Sonka, ďakujeme za slovo a sú to dvaja mladí, sympatickí, usmiatí ľudia, aj keď budú sa im smiať len oči, lebo musíme mať samozrejme tie respirátory. Poznáte ich z obľúbeného dua Paci Pac, Nikoleta Kupčíková a Mario Práženec. Vítajte, ahojte. Ahoj. Veľmi sa tešíme, že ste medzi nami a určite by sme najväčšiu radosť urobili našim malým televíznym divákom, ale predpokladám, že sú všetci tak zdraví a že sú ešte v škôlkach, alebo teda na prvom stupni základných škôl, takže maminy, pohľadajte si nás potom v archíve, určite urobíte svojim deťom radosť. Tak, ideme sa porozprávať o vašej tvorbe, o vašich srdcovkách, ale vôbec najskôr si poďme objasniť pre nás skôr narodených, že prečo Paci Pac. Tým pádom Pac, áno. A to je Paci. Áno, áno, už vidíš, ja som to najskôr povedala, keď sme sa zoznamovali naopak, ale už sa nepomýlim, teraz keď mi to Mario... Áno, ja som Kari.
Katrín. Áno, keďže ste mi to vysvetlili, tak už mi je to jasné. A dostali sme sa aj k tomu, že teda fungujete už niekoľko rokov, ale napriek tomu máte teraz takú novinku, Mário, ešte stále dáme tebe slovo, aby si teda aj Niky trošku pomohol. Sú známe pre, hlavne pre toho detského vnímavého diváka, takže je to tak ešte paci trošku ti trčia aj líčka, áno, vidíme ich, ale teda, samozrejme je, musí mať človek nejakú predispozíciu, musí to s tými deťmi vedieť a musí samozrejme ich aj niečo učiť, nejak ich zaujať a strhnúť na pozornosť na tú svoju vlastnú stranu. Ale máte niekedy aj také obdobie, že si poviete, a teraz bez detí? Chvíľku. Oddych od nášho publika milovaného. No. Ale môžeš im aj zakývať. Ahoj, tatina je tu v telke, pozri. Tak tatina vidia. A aký je to pocit, možno vnímaš? No, radosť majú vždy z toho, keď si to ich publikum spieva, tie ich texty, piesni. Toto musí byť ešte väčším zážitkom, ak si to dokážu spievať, alebo trošku aspoň nejakou to svojou, tými prvými slovičkami lámať tie malé deti. Čiže je to pre vás zážitok? Je takú dobu, že sme teda boli zavretí doma od rána do večera, hrali vaše pesničky, tak samozrejme si to zapamätali aj rodičia, takže mali to veľmi jednoduché. Ale dostaňme sa teda aj k ostatnej vašej srdcovke a práve teraz. Ale predpokladám, že vždy lepšie, keď to zažijete s tou atmosférou naživo, takže na to sa určite veľmi tešíte. Posledná vec, možno ako strávite Vianoce, máte radi Vianoce? Dievčatko, ale možno, že sa tam viacerí rodičia našli. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, bola to veľmi milá. To je to najviac, čo deťom môžeme určite ponúknuť a najviac, čo v týchto chladných dňoch môžeme ponúknuť našim miláčikom, ale štvornohým tentokrát to zistí Sonka, aby sme ich chránili pred mrazovaním jedál. No ale rozhodne nebudeme stresovať, pretože nás bude zaujímať, aké neblahé dopady má stres na ľudský organizmus. Ak radi niečo tvoríte, tak vám ukážeme takú zaujímavú techniku na zdobenie vianočných gúľ. Zistíme aj to, čomu sa venuje API praktická medicína. Budeme zvedavé ale aj na to, že aké zloženie by mali mať ponožky, ak chceme, aby nás dobre zahriali a aby nás neoziabalo. No a aby sme len nevianocovali, máme aj praktickú tému, pretože vám poradíme, podľa akých kritérií si vybrať modernú žehličku. A toto všetko teda bude zajtra, ak budete mať chuť, tak si nájdete čas a pozerajte sa na nás. My so Sonkou sa budeme na vás tešiť už od tejto chvíle. Užite si štvrtok a tešíme sa v dámskom klube. Opäť zajtra. Dovidenia.